čase temna, keď bol svet ovládaný nenávisťou, hriechom a nespravodlivosťou, prišiel na svet človek, ktorý nebol ako ostatní. Narodil sa v pokore, v skromnej maštali, medzi zvieratami. A predsa bol kráľ. Nie kráľ so zlatou korunou, ale kráľ lásky, pokoja a pravdy. Ten človek, ktorý bol zároveň Boh, sa volal Ježiš. Jeho oči žiarili nebeským svetlom, hlasom tichým, no mocným premienial srdcia. Dotýkal sa chorých a uzdravoval ich. Odpúšťal hriešnikom a vrácal im nádej. Kde iní odsudzovali, on miloval. Kde vládla nenávisť, on prinášal pokoj. Ale svet neznášal svetlo, lebo odhaľovalo jeho tmu. Farizeji a mocní tej doby sa báli Ježišovej pravdy. Ich srdcia boli tvrdé. Pod zámienkou zákona ho zradili, zatkli a vydali na smrť. Ten, ktorý uzdravoval, bol bitý. Ten, ktorý miloval, bol opľutý. Ten, ktorý niesol hriechy iných, niesol aj kríž, ťažký, krvavý a nemilosrdný. Na vrchu zvanom Golgota pribili ho na drevo. Nebo potemnelo. Zem sa zachvela. A Ježiš trňovou korunou na hlave a krvou stiekajúcou po čele pozrel do neba a povedal: Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. To nebol koniec. Jeho smrť bola víťazstvom. Jeho obeta bola mostom medzi človekom a Bohom. A na tretí deň, keď sa všetko zdalo stratené, hrob zostal prázdny. Ježiš vstal z mŕtvych. Žije. A s ním žije nádej. Po 3 dňoch hlbokého smútku a ticha sa stalo niečo, čo nikto nečakal. Ženy, ktoré prišli pomazať Ježišovo telo, našli prázdny hrob. Anjeli im povedali:
Prečo hľadáte živého medzi mŕtvými? Nie je tu. Vstal z mŕtvych. Učeníci boli zmetení a neverili. Tomáš dokonca povedal, že neuverí, kým neuvidí rany na Ježišových rukách. Ježiš sa mu zjavil a povedal: vlož svoj prst sem a pozri sa na moje ruky. Vlož svoju ruku do môjho boku a nebuď neveriaci, ale veriaci. Ježiš sa zjavil mnohým, jedol s nimi, hovoril a utešoval ich, že je naozaj živý. Jeho vzkriesenie nebolo len duchovné, ale aj telesné. Ukázal, že smrť nemá posledné slovo. Ježišovo vzkriesenie nie je len historickou udalosťou, ale aj výzvou pre nás. Ukazuje, že láska je silnejšia než nenávisť, že pravda zvíťazí nad lžou a že život porazí smrť. Sme pozvaní žiť ako vzkriesenie, odpúšťať, milovať a prinášať nádej tam, kde je beznádej. Ako povedal apoštol Pavol, keď sme s Kristom, veríme, že s ním budeme aj žiť. List Rimanom 6:8. Ak kráčame v tomto živote s Ježišom Kristom, tak sa nemáme čoho báť. Veď ak je Ježiš za nás, kto môže byť proti nám? Veď Ježiš zničil hriech a premohol smrť. Zničil mocnosti zla, ktoré nad ním nemali žiadnu moc. Lebo Ježiš je mocný Boh, ktorý svoj život obetoval za nás, aby nás oslobodil z otroctva hriechu a svojím vzkriesením nám dal nádej na večný život. Amen.